Kde bolo, tam bolo. Bolo jedno kráľovstvo, ktoré tak trošku zaspalo. Hlavne krásna princezná, ktorá spala vo vnútri. A kde bol, tam bol jeden princ, ktorý v tom nevidel problém. Po prekonaní mnohých obvyklých nástrah princ konečne stál pri posteli princeznej. Skúsený princ, ktorý dobre pozná situáciu, vie, čo má nasledovať. Zvláštne, že by tu vládlo ešte silnejšie kúzlo, ako je pichnutie trňom. Sleep well. Rozprávkové spanie. Ale rozprávky musia mať dobrý koniec.